Vítajte v mojom pracovnom priestore. Som Anna Purná a zaoberám sa spirituálnou regresiou do života medzi životmi. Rada by som vysvetlila rozdiel medzi spirituálnou regresnou terapiou do života medzi životmi a ostatnými regresiami, terapiami regresnými, ktoré sa zaoberajú minulými životmi. Teda pripravím do budúcnosti video, kde tento rozdiel vysvetlím. Potom by som rada pripravila inšpirujúce videá, ako napríklad regenerovať a omladiť svoju dušu a telo, vytvoriť si svoj vlastný priestor, ktorý vám nikto neukradne. Potom mnoho ďalších inšpirujúcich videí, kde vysvetlím, čo je hypnoza, ako ju ja vnímam, ako ju možno vnímajú ľudia, ktorí ku mne prichádzajú hľadať odpovede na otázky, kto som, odkiaľ som, žije moja duša večne, alebo ako to vlastne je. Teším sa s vami na ďalšie videá a ďakujem za vašu pozornosť. Dovidenia.